Poďme na obytku. Najvyššie do piče. Číslo 5. Budeme chcieť fajčiť tak. Budeme chcieť fajčiť tak. Vykochci sa. Tak, keď budeme chcieť fajčiť tak. Vykochci sa. Budeme chcieť fajčiť tak. Budeme chcieť fajčiť tak. Budeme dole. Šimon, ty si ešte nikdy nebol na vlogu. Som ešte nikdy nebol. Si prvýkrát? Povedz niečo. Nemôže byť. Ja ešte nikdy nevyšla Borisla. To je halus, my tu máme techno. To je super. Simon, kurva. Techno svetlo. Preto zostalo iba 40 € piče. Dobre, tak ideme kúpiť sviečky. Trošku. To je piči toto. Matúš, ty nemáš postel. Ukáž. Ja mám postel. Tak ani nefunguje svetlo pre istotu. Čo ti jebe? Ja padnu tu. Dávaj tam koľko to bude. Takže malo toho do teda 4,5 6. Tedy asi svetlo fungovalo. Aj v chodbe je také isté. Tak toto je v piči. Čo je to nak? Čo je tu za miesto? Oooooooo! Tam je to miesto, kde nič nie je. Aj v kúpelke funguje normálne svetlo. Matúš, to je tvoja izba. Keď sme ťa nevolali, tak sme si vypýtali izbu, táto je pre teba. No jeden nemá kde spať, no ale... No to je Matúšova izba, je to. Tá malá miestnosť. A normálne pičuj, Simon. Poctivé ho báli. Jak ti jebe. Nech sú to aspoň príbory, idem sa nažrať, ja jebem na to. To píče. Dobrý. Dobrý, prosím vás, ja sa chcem spýtať. Ja sa chcem spýtať lebo to svetlo v obývačke funguje. Ono aj v chodbe a no v spálni nefunguje. A v chodbe a v obývačke riká. Že sa vlastne nezasvietí poriadne. Suka behnem, ti pisky rozbijem aj so svojím šéfom aj svojou matkou. Či nás nabijem pokoj do ľudí aj teba, aj svojej matke, aj svojej sestre. To je chyba vaša, je nie moja. Čo ja mám tým spoločné? Dobre. Však dajte mi vedieť tak. Čo je? Čo hýkaš, ak to má hýkaš, to pičí? Dobrý deň. Toto je náš nové bydlisko. Tunak máme. Tam to je Matúšova spálňa. A... Nie je najbány totiž to. Zdal hodo. Piči zás ma nátaš. Volá mi Jeluš. Mám zavolať naspäť? Ja si mám takú guček. Už piču, skážu hrou, ty. Tu som mal ja pohár. No zobral Simon. Kde máš môj pohár, ty debil? Dávaj, môžeš založiť trojitý agent. Pome, Kam? na pumpu. Čo? Kúpiť klas. Či? Chcem hotdog, Marek. Pome, vedieš, keď žijeme do rána. Marek. Pome na to, veď ja sa jemu... Slovensku, Čo žijeme, ale raz ty kokot. Dávaj si to si kokot. Ja? No ja som... Tak čo, ja sa nechcem obliekať. Ty kokot. Marek, vstávaj. Jebte na to. Nie, pome, veď Ideš čo ty tam, kokot. ideš nás To je odviesť. sranda, kokot. Ideš nás odviesť na pumpu. Jebte na to. Nie, pome. Čo tu furt pičuješ? Nechoďme na pumpu, prosím. No to posledných 6 bechy roky má ostalo. Chalani, nevymýšľajte pičoviny. Tak ja to s tebou ostanem, aby môžete ísť na aute. Nie, pome, prosím, na pumpu. Boris bude šoférom vlastne. Vieš, kde máš hranicu. Boris, neviem, Vieš, kde kedy má máš prestať piť.
No, Že ty sa nikdy nenadrbeš takto na kokota. No normálne teraz som akože, že jak sa volá, že deep talk, no. No daj ten deep talk. Tak poďme, čo? No. Pozeráš sa na mňa, že som najviac najebaný, ale stále pozri sa, ako viem rozmýšľať, pozri. A vidím, ako viem artikulovať. Artikulácia je jedna vec, rozmýšľanie je ďalšia vec. To musíš potvrdiť, hej? OK, to je pravda. To je pravda. To je pravda. To je pravda. Ale... Môžem hoci ako artikulovať, ale rozmýšľať viem hoci ako stále dobre. Hej? Nie, akože... Možno raz za život, raz celý život na Pantere, tak kurva akože... Je logické, aby som proste z toho vyťažil maximum. Je logické, aby som vyťažil z alkoholu maximum. Ľudia, pochopte. Nebuď kazišu. Nebuď kazišu. Mám len jednu podmienku, hej. Vy chcete, aby som vás zavezal na pumpu? No. Hej? Chcete chlast? No. Tak ja si môžem si dať jednu podmienku. No aj. A tou podmienkou je, že so mnou ide jeden človek. A vyberte si, kto z vás so mnou ide. Neberiem vás všetkých 5. Ja pôjdem. Prečo?